Nachádzame sa v Rovinke vo výnimočnej nehnuteľnosti, ktorá je vzdialená len 10 minút od centra Bratislavy a ja vás ňou prevediem. Veľkolepý pozemok o výmere takmer 1500 m2 s krásnou záhradou. Jedinečnú charizmu dotvára vždycky bazén, aspoň pre mňa. Tento bazén má dĺžku 7 metrov a nachádza sa tu aj perličkový kúpeľ. Terasa s dostatkom priestoru pre trávenie chvíľ s vašou rodinou alebo priateľmi. Priestranná moderná kuchyňa, prepojená s jedálenskou časťou, obývacou izbou, v ktorej sa nachádza aj krb. Nachádzame sa v hlavnej spálni so samostatnou kúpeľňou, so šatníkom a výstupom na terasu. Viac informácií k tejto nehnuteľnosti nájdete na našej webovej stránke.